2 hodinky. Ale rozhodla som, že budeme mať matematiku a triednickú hodinu. Viete čo? Tak, či ste nezabudli ešte tú násobilku? Idem si vás trošku preskúšať. Tak, koho by sme si dnes vyvolali prvého? Deško. Koľko je 5x5? 55. Výborne. Janko, 2x2? 22. Výborne. Jožko, a 7x7? 77. Výborne. Vidím, deti, že tú matematiku sa poctivo učíte. Zdá sa mi, že nemusíme ani písať z toho žiadnu prácu. Ale teraz sa vás opýtam, keď už budeme mať od nového roku to euro, viete aspoň akú hodnotu má to 1 euro? No. Z pamäti. Dežo. 29, prosím. Nie. Janko. 37. Ježe. Jožko. 25. Ježe. Vy sa s tým vôbec nestretávate. Chodí toľko tej pošty do tých schránok. Nám to deti berú. Pane Bože, je to 30 korún 126 tisícin. Tisícin? Áno, tisícin. No. Budete sa to učiť. Ako